Prečo by ste sa vy nedali očkovať Sputnikom? Nemá to nič spoločné s nejakými pochybnostiami o nejakej kvalite alebo bezpečnosti tej vakcíny. Má to skôr súvisť s tým, že sme členmi nejakého priestoru a mali by tu platiť nejaké pravidlá, takže som za to, aby sa očkovalo v európskom priestore vakcínami, ktoré sú v Európe schválené. Zastavme sa pri tom, že prečo nemáte pochybnosti o bezpečnosti. Už ste videli tie dokumenty, ktoré teda dokazujú, že tá vakcína je bezpečná. Vieme presne, aké má vedľajšie účinky? Vedľajšie účinky budú také isté ako u ostatných vektorových vakcín. Čo samozrejme mi trošku aj prekáža je to, že tie údaje nie sú úplne kompletné, ale podľa inšpektorov, ktorí boli v ruských závodoch, myslím inšpektorov VHO a EMA, ktorí tam boli, tak ten výrobný proces by mal byť v poriadku, aj keď sú tam isté pochybnosti o niektorých veciach, ale skôr tie výhady smerujú k tomu, že tie štúdie boli nekompletné, údaje nie sú také, ktoré by si teda vyžadovali štandardné európske procesy. Minister financií Igor Matovič vlastne ešte skôr ako by informoval o tom, že sa schvaľuje k očkovaniu Sputnikom, napriek tomu, že to výsostne vaša kompetencia. Ako ste to vnímali, považujete takýto postup za postup, ktorý je v poriadku z vašej strany? Tak on určite v poriadku nie je z mojej strany, ale vzhľadom k tomu, že teda pán bývalý premiér bol do tejto otázky zainteresovaný už dlhšiu dobu, tak asi si považuje za povinnosť alebo nejakú jeho úlohu v tom, aby nejakým spôsobom to ukončil a tie informácie mal, a sme sa o tom bavili niekoľkokrát, takže ja proti tomu nemám nič, že to oznamoval on, ale tie technické detaily a všetko to ostatné už potom na úlohu ministerstva zdravotníctva. Ako vnímate ten svoj vzťah s Igorom Matovičom? Je on pre vás nejak nadriadený tým, že je vlastne stranický šéf strany, ktorá vás nominovala? Neberiem to ako nejak nadriadeného, beriem ho ako v súčasnej dobe vicepremiéra, čo je teda o stupeň vyššie ako je moja pozícia a ako kolegu ministra. Takže z hľadiska nejakej stranickej príslušnosti ho určite nevnímam ako nadriadeného, skôr z pozície na vláde. Skrátka, akcia Sputnik sa ukončí a tým pádom nejaké angažovanie sa pána bývalého premiéra na zdravotníctve končí. Vy ste sa nejako aj ohradili smerom na pána premiéra Hegera, že si neželáte napríklad zasahovanie iných ministrov do vášho rezortu, teda vrátanie ministra financií? Áno, mali sme o tom diskusiu, v tomto zmysle. Ako vyzerala tá diskusia, ako dopadla? Pán Heger je veľmi ústretový človek a on to, ani mu to nebolo treba vysvetľovať, on s tou diskusiou prišiel sám, aby sme mali nejaký čistý stôl, takže v podstate aj z jeho úrovne tie vzťahy skrátka boli týmto spôsobom vyjasnené.